ďalší lov. Mankujeme dneska 3,43. Uvidíme, čo to bude. Vodník maka. Highways are getting longer. Pain is getting stronger. I don't know if I'll ever see those blues. Nie je uveriteľne dlhá rovná cesta, ale bavíme sa práve s Perkom, že je tu veľa pozemkov na predaj. Tak som v tom okolí, ako pred nami. Nikto za nami. Was it the liquor coming from my bleeding heart? Gone every night, cause the bills won't pay themselves. And now it's all gone to hell. Ale je to taká stará Amerika, keď sa človek na to pozrie. To vianočná nálada. Človek by nepovedal, že je 5 dní pred Vianocami, že? Vonku 30 stupňov, no. Takže s dnešným úlovkom naštartovať, dobiť baterky. Ale inak krásne, no. Ideme si kúpiť sváču na benzínke. Takže dnes sa nám podaril celkom zaujímavý vlog. Nie rizo americký, ale je to pekné auto, ktoré určite má veľký ohlas v Európe. Takže je to XJ8 po jednom majiteľovi. Krásny stav. U nás ťažko nájditeľný, samozrejme, s neroztrhanými sedačkami, čistým spodkom, ktorý náradza. No a samozrejme, že to nie je ani za peniaze ako v Európe, no. Takže Original One Owner XJ8, 4 liter, 8 válec. No, trošičku dole nás čakal, bude potrebovať vyčistiť, ale myslím si, že vo finále bude z toho krásne auto a bude niekomu robiť radosť v Európe, no. Bo takéto stavy sa už dneska po prvom majiteľovi veľmi ťažko hľadajú. Samozrejme, no ale kto hľada, nájde. A od toho sme tu, aby sme ich hľadali, no. Každopádne raz autičko ešte prejde nejakým servisom tu u nás a budeme ho následne posielať do Európy. Bude na webe. Každopádne je to 2002 alebo 2001 XJ8, jeden majiteľ, myslím, že 64 000 mil, originál dokumentácia, všetko komplet, tak ako má byť. No. Jediná čo vec je, že sa mi trošku strop, ale inak všetko má teda čisté. Takže tu máme XJ8 v plnej kráse. My ich vložili. Ten stav nás naozaj akože prekvapil, lebo
to naozaj čisté proste to auto. Sú tam teda mierne dentíky z parkovania a podobne, ale auto je naozaj krásne, vo vnútri čisté. Bude teda ešte vyžadovať nejaké vyluxovanie kože a podobne, ale všetko je čisté, pôvodné, nedotrhané. Naozaj stav, ako to má vyzerať po prvom majiteľovi, až na to, že ten predný nárazník dostal nejaké šupy pri parkovaní a bola tam nejaká značka asi zrejme vpredu, no. Ale až úplne neuveriteľné, ako ti to auta luxusne proste vyrábali. Zatváranie tých dverí, to je úplná nádhera. No, koža je trošku špinavšia, to treba čistiť, ale je to fakt nádhera. Ako do tohto interiéru, keď si človek sadne, tak úplne cíti z neho ten luxus proste. To ako sa kedysi proste auta robili poctivo, nič sa nešidilo a bola to proste všetko pravá koža. A bolo to robené na to, aby to vydržalo. A nie na to, aby sa to pokazilo. Neuveriteľne krásne to radí. Má bomba. To okno. Človek z toho cíti úplný luxus. Tak to proste ide po ceste, jak to sedí. Nádhera. Každopádne 43 855 miliónov. Čiže nádherný nájazd. To auto z toho auta je fakt ešte taká novota, že necítim tu žiadne vôle, ani nič také, že by bolo nejakým spôsobom uvoľnené, vyheglané alebo proste zničené, opotrebované. To pani športuje. Sa všetci zdravíme, no. Tam sedí na Miami, tam sedí na Tampu. Krásne cesty. Ty ho testovali? Musím povedať, že na týchto cestách je to proste úplne super. Ako aj na jamách to dobre sedí, to nehovorím, že by to bolo nejaké vyheglané, alebo že by to nebolo stabilné, ale človek si tú hladkú jazdu úplne tak užije, no. Ešte je to nádhera. Máme otočku. Ten 4 liter má krásny záťah, je to atmosféra, takže cítiť až v tých väčších otáčkach, to je jasné, ale ako to plynulo radí, to je úplne neuveriteľné. To ešte teda aj ten športový mod, že človek si môže dať. Ako týchto aut je dosť, keď sa človek pozrie na marketplace, že ich nájdete, ale sú to zúfalé stavy proste. Toto je auto, do ktorého by som sadol a bez problémov by som sa nebal ísť, že pôjdem do New Yorku. Proste na druhú stranu Ameriky, lebo že to auto dostávalo servis a proste bolo to vždycky udržiavané auto, ktoré človek mal na to, aby ho mal pripravené vždy na jazdu, no. Už to veľa tých kúskov bolo takých, že ľudia si to kúpili a len to zmontovali. Bolo to
stálo to auto dovolenia. Toto takisto teraz stálo dlhšiu dobu, ale stálo to v priestoroch, kde tomu autu bolo dobre, no. Nestalo si na vonku, na slnku. Ani už pobehla celú. Naozaj nádherné zväzenie, toto je úplne úžasné čosi. Musím povedať, že keby som teraz mal ísť na nejakú dlhú cestu, tak normálne by som uvažoval ako nejaký business trip, že by som si zobral naozaj toto auto, lebo to je neskutočný zážitok v tom ísť. Dneska sú mnohé moderné limuzíny a nové auta už proste iné, tá prístrojová doska je vysoko, není ten výhľad z toho auta taký ako je tu. Ale tu si to proste človek fakt užije, že je blízko na tom skle a súčasne cíti proste ten luxus toho auta. To je všetko funguje. To vyhraví sedačík dokonca aj vzadu. Rádio, antena, čo som bol prekvapený, lebo veľmi veľa týchto aut má s tými antenami problém. Takže tu z tej elektroniky ide naozaj všetko, no. Je to krásny kúsok. Takže buď pôjde do Európy, alebo samozrejme si ho necháme nejaký čas. Je to každopádne auto, ktoré je do zbierky a nemôže ho človek nechať tak, to je jasné. A keď aj bude na predaj, tak bude na predaj za peniaze určite, ktoré sú normálne, nebude to proste za $500 000 korún alebo $20 000. Ale tak ako nás poznáte, my nepredávame auto tak, aby sme ich nepredali. Samozrejme snažíme sa vždy pri tom nákupe byť taký, aby sme urobili dobrý deal a vy ste v konečnom dôsledku mali pekné auto. No. A naozaj som z toho veľmi prekvapený, z toho stavu, to je proste nádhera. Wow. Nádhera. Ešte ukázať motor. Asi špinavý, predpokladám. A trochu zaprašený. Určite no, čistenie to bude chcieť, to auto naposledy bolo čistené 2020,